3. júla 1976 bola polícia v nemeckom mestečku Lahr v pohotovosti. Len pred niekoľkými hodinami sa tu z detského ihriska stratila 4-ročná Marion Keterová. Po niekoľkohodinovom pátraní sa dostali na stopu podozrivému, ktorého sa rozhodli okamžite navštíviť v jeho byte. Po príchode do tohto bytu sa nestačili čudovať vlastným očiam a aj skúseným príslušníkom policajného zboru sa musel obracať žalúdok. V hrnci na rozpálenom sporáku vo vriacej vode spolu so zeleninou plávala detská ruka. Majiteľa bytu Joachima Krolla okamžite zadržali a predviedli na výsluch. Ako sa čoskoro ukázalo, tento nenápadný 40-tník v okolí pre svoju láskavú povahu prezývaný strýko Joachim už vyše 20 rokov vraždí, znásilňuje a pojedá mäso svojich obetí. Joachim Kroll sa narodil 17. apríla 1933 ako jedno z mnohých detí do rodiny baníka v oblasti Horného Slieska. Už v detstve bol po namerení nízkeho IQ označený za mierne retardovaného, často sa pomočoval a trpel nedostatočným sebavedomím a impotenciou. Školu Joachim navštevoval len prvé 3 ročníky, aj to len sporadicky, a tak sa nikdy nenaučil ani len čítať. Skutočný boj o prežitie rodina začala zažívať po odchode otca do druhej svetovej vojny, z ktorej sa už nikdy nevrátil. Rodina bola v dôsledku zlej finančnej situácii po skončení vojny nútená opustiť svoj domov. Presťahovali sa do priemyselnej oblasti Severného Porínia, kde mnohopočetná rodina žila v malom byte. Tu Joachim zdieľal jednu izbu spolu so svojimi 6 sestrami a jedným bratom. Kroll samozrejme musel do rodiny niečím prispieť a tak začal už v skorom veku pracovať na farme. Práve tu sa podľa jeho slov zrodila jeho prvá sexuálna túžba. Údajne ho vzrušovalo, keď videl, ako sa na farme zabíjajú prasatá. Vtedy mu to vraj prišlo normálne a myslel si, že to tak cítia všetci. Tieto skúsenosti z detstva pri výpovediach označil za zdroj svojho neskôršieho správania. Pre Krolla bolo príliš ťažké osamostatniť sa, a tak zostal žiť so svojou matkou až do jej smrti. V tej dobe mal 22 rokov, jeho inteligencia však mala byť na úrovni 10-ročného dieťaťa. Po matkinej smrti bol nútený postaviť sa na vlastné nohy a presťahoval sa do mesta Duisburg na predmestie Lahr. Práve toto mesto a jeho okolie sa na nasledujúce 2 desaťročia stalo Krollovým lovným revírom. Len 3 týždne po matkinej smrti, vo februári roku 1955, spáchal vtedy 22-ročný Joachim Kroll svoju prvú vraždu. 19-ročnú Irmgard Strehlovú Kroll pozval na stretnutie. Kroll jej mal slúbiť vzácny dar a dohodli sa, že sa stretnú v opustenej stodole pri meste Wallstede. Nevinne vyzerajúci mladík mal však iné plány. Najprv svoju obeť plánoval znásilniť, avšak keď si uvedomil, že s bráňacou sa ženou to nebude mať jednoduché, rozhodol sa ju usmrtiť a znásilniť jej mŕtve telo. Dievča po príchode na miesto bodol a uškrtil. Po vykonaní tohto zvráteného činu vytiahol mesiársky nôž a z bezmocného tela odstránil orgán. Pozostatky Irmgard Strehlovej nechal ležať v stodoli, kde boli objavené po 5 dňoch. Niekedy v roku 1956 sa druhou obeťou Joachima Krolla stala 12-ročná Erika Schuleterová, ktorá bola taktiež zaškrtená a znásilnená. Ak vás zaujímajú aj ďalšie príbehy z kriminálneho prostredia, ktoré napísal sám život, budem vďačný, ak kliknete na tlačidlo odoberať. Nasledujúcich 20 rokov tento vrah s menšími či väčšími prestávkami vraždil, znásilňoval a v niektorých prípadoch aj pojedal svoje obete. Obete ale vraj nejedol kvôli tomu, že by ho to uspokojovalo, ale kvôli tomu, že mäso je drahé a tak využíval túto cestu na jeho získanie. Počas celej tejto doby žil vo svojom skromnom byte, kde ho navštevovali deti zo susedstva. Podľa ich rodičov to bol milý pán a deti považoval za svojich priateľov. Joachim ich obdarovával sladkosťami a zhromažďoval doma množstvo hračiek, s ktorými sa deti mohli hrať. Je treba podotknúť, že množstvo týchto detí sa domov vrátilo bez akejkoľvek újmy a rodičia, ktorých deti Joachima navštevovali, boli veľmi prekvapení a zdesení, keď sa prevalila pravda o ich susedovi.
Policajný profil páchateľa sa vtedy s Joachimom vôbec nezhodoval a tak sa mu podarilo unikať ich pozornosti nezvyčajne dlho. Ďalší dôvod, prečo ho nedolapili viac ako 20 rokov je, že za niektoré vraždy, ktoré spáchal, boli odsúdení iní muži a polícia si teda myslela, že tieto prípady sú vyriešené. Pri vypočúvaní sa Kroll priznal k nasledujúcim 14 vraždám. Ako však sám tvrdil, obetí mohlo byť viac alebo menej, pretože na všetky si nepamätá. Nasleduje chronologický zoznam obetí podľa doznania Joachima Krolla. 8. február 1955, 19-ročná Irmgard Štrélová, bodnutá, zaškrtená a znásilnená. Niekedy v roku 1956, 12-ročná Erika Šuleterová, zaškrtená a znásilnená. 16. júna 1959, 24-ročná Klára Frida Tesmerová, zabitá neznámym spôsobom. Za jej vraždu bol odsúdený miestny mechanik Heinrich Ott, ktorý sa vo väzení obesil. Niekedy v roku 1962, 12-ročná Barbara Brúderová, ktorej telo sa nikdy nenašlo. 23. apríl 1962, 13-ročná Petra Gajsenová, zaškrtená a znásilnená. Tento skutok polícia pripísala nevinnému mladíkovi, ktorý bol odsúdený na 6 rokov do psychiatrickej liečby. 4. jún 1962, 12-ročná Monika Tafelová. Za túto vraždu bol najskôr odsúdený Walter Quicker, ktorého súd neskôr sprostil viny. Susedia však Walterovi nedali pokoj ani po oslobodzujúcom rozsudku a dohnali ho k samovražde. 22. august 1965, 25-ročný Hermann Schmitz. Jediná mužská obeť Joachima Krolla, Schmitz, bol napadnutý počas súlože v aute so svojou priateľkou. Tej sa podarilo uniknúť, avšak Hermann útok neprežil. 13. september 1966. 20-ročná Uršula Rowlingová bola nájdená zaškrtená. Z jej vraždy bol obvinený jej priateľ Adolf Schickel, ktorý si takisto po niekoľkých mesiacoch pod tlakom okolia siahol na život. 22. december 1966. 5-ročná Ilona Hareková bola znásilnená a utopená v potoku. 12. júla 1969 zaškrtil a znásilnil 61-ročnú Máriu Hetegenovú. 21. máj 1970 13-ročná Juta Ránová. Z jej vraždy najprv obvinili Petra Šája, ktorý bol neskôr oslobodený, avšak susedia ho považovali za vraha ešte dlhé roky. Niekedy v roku 1976 zaškrtil a znásilnil 10-ročnú Karin Topferovú. 3. júla 1976 sa poslednou obeťou Joachima Krolla stala 4-ročná Marion Ketterová. Takmer v polovine týchto prípadov obetiam chýbali časti tela. Odoberal najmastnejšie časti tela zo stehien, zadku či brucha. Odobraté časti boli väčšinou o veľkosti stejku. Ak by ste si mysleli, že k dolapeniu tohto sériového vraha prispela skvelá detektívna práca, ste na omyl. K odhaleniu tohto kanibala prispel pozorný sused a sčasti aj Krollova nízka inteligencia. Počas pátrania po jeho poslednej obeti Marion Ketterovej si totiž sused Oscar Miller všimol, že sú upchaté spoločné toalety. Po tom, čo konfrontoval Krolla, ten mu v kľude povedal, že do toalety spláchol orgány. Kroll síce tvrdil, že sa jedná o orgány zajaca, ktorého ulovil, avšak podozrievavý sused informoval políciu. Potom, čo bol políciou povolaný údržbár, ktorý z potrubia toaliet vybral srdce, pečeň, ladviny a kúsky mäsa, bolo všetkým jasné, že sa nejedná o zajaca. Následná prehliadka v Krollovom byte odhalila niečo, čo nikto nečakal. Okrem detskej ruky, ktorá plávala v hrnci spolu so zeleninou, boli v chladničke a mrazničke objavené aj ďalšie časti ľudského tela. Na tom si však už duisburský kanibál nepochutnal. Bol okamžite zadržaný a aj keď sa zo začiatku priznával len k svojej poslednej vražde, onedlho sa priznal k už spomínaným 14 skutkom. Vyšetrovateľov žiadal, aby mu vybavili chirurgický zákrok, ktorý by ho zbavil sadistických a sexuálnych chutí. Vo svojej naivite veril, že podstúpi zákrok a vráti sa domov. Aj napriek tomu, že sa priznal k 14 vraždám, bol nakoniec obvinený len z 8, keďže v ostatných prípadoch chýbali dôkazy, vraždy sa odohrali už veľmi dávno, alebo za ne boli odsúdení iní muži.
Proces s Joachimom Krollom trval 151 dní a na konci si vypočul rozsudok doživotného odňatia slobody. Život mu zachránilo, že v západnom Nemecku bol po druhej svetovej vojne zrušený trest smrti, ktorému by sa určite nevyhol. Joachim Kroll zomrel vo väzení na infarkt 1. júla 1991 vo veku 58 rokov.